Dámy a páni, dovolte mi, aby som vás privítal na pozápasovej tlačovej konferencii k 12. galavečeru bojových športov RFA. Po mojej lavici šikovní, mladí, talentovaní bojovníci, ktorí to dneska, samozrejme aj ty, Boris, ktorí to dneska dotiahli do úspešného konca, takisto aj po mojej pravici. A už keď som spomenul toho Borisa, tak Boris, prvá otázka na teba, že zaujíma ma, ako hodnotíš dnešný galavečer tu po Varskej Bystrici? Hodnotím ho veľmi dobre, naozaj sa teším, že tu bola taká atmosféra, akú sme zažili. Myslím si, že jedna z najlepších na RFA, možno porovnaním s Košiciami, ktoré sme mali, ktoré nás aj čakajú. Teším sa, že chalani predvedli skvelé zápasy a som dneska neskutočne unavený, takže prenechám ti slovo. A ešte ostanem chvíľočku pri tebe. Ja keď som končil live prenos, tak som sa opýtal po Považskej Bystrici, že či by chceli, aby sme sa sem ešte vrátili, a celá hala zakričala jednohlasne, že áno, vrátite sa sem niekedy? Je to možné. Ďakujem ti. Je to možné naozaj. Tie kulisy boli vynikajúce. Máme v pláne možno spraviť aj Žilinu, zimný štadión, takže kebyže aj nie sem, tak sa posuniem iba trošku ďalej. Super, tešíme sa. Dávame priestor teda novinárom, ktorí prišli na tlačovú konferenciu. Nech sa páči, predávam slovo. Marek Piala, MMA Fanatik. Prvá otázka bude smerovať na Adama Jakubíka. Adama, gratulácia k výhre. V podstate naviazal si na takú začiatočnú víťaznú šnúru. Ty si bol účastníkom RFA Pyramidy, potom ten nešťastný zápas. V tom poslednom zápase si sa mi zdal fyzicky, že si tam odišiel. Zmenil si niečo v tej príprave na tento zápas? Tak vlastne ja som teďka toho zmenil celkem hodne. Vlastne skončil som v klubu MMA Zlín a začal som tak nejak trénovať na hlasní pěst. Hodně jsem teďka do přípravy jezdil do JMFS v Ostravě ke Kubovi Millerovi, kde jsem na sobě začal fakt jako pracovat, zlepšovat se, tam se mi líbí. A do toho jsem ještě začal hodně chodit na jiu-jitsu do Valachian Gymu. A myslím si, že si to sedlo, že jsem se jako začal posouvat a teďka to bylo jenom psychicky náročné, abych se chytil zpátky na vítěznou vlnu a mám radost, že se to podařilo. A je to tam, no, tak doufám, že teďka na to navážu a bude to lepší a lepší. A čo hovoríš na ten tvoj fanklub? Fakt podporujú ťa za každej situácii. Stretli sme ich aj vonku, boli neskutočne naladení a myslím, že ťa budú podporovať do budúcna. Chcel by si niečo ešte odkázať? No, tak ako teďka ty gala večery byli všechny tak nejak blízko, že? To bolo za hranici, takže to bolo jakž tak na doježdení dobré. Tak se uvidí, jestli se to hecne třeba do Prahy nebo někam dál. Já věřím, že jo, protože jako fakt jezdí se mnou všude a já nemám problém ten autobus naplnit. Jako lidi mě podporují a já si toho strašně vážím, že se mnou jezdí a to je prostě pecka. To je to, co mě motivuje k tomu tak trénovat a proto si to tak užívám, no, to zápasení. Ďalšia otázka bude smerovať na Dominika Toporcera. Dominik, gratulácia víťazstvu, aj keď zo začiatku toho zápasu vyzeralo, že si bol dosť v problémoch. Išiel si asi po tom takedowne, bol si nejak otrasený. Vieš nám to nejak priblížiť, ako to bolo? A ďalšia vec by som sa chcel opýtať, bude to asi spoločná otázka aj na Borisa. Ohľadom toho ukončenia, bol to typický doktor stopíš, alebo ako to skončilo, lebo to bolo také zvláštne a myslím, že ten rok tvojho supera aj protestoval, že nejaké vyjadrenie. Môžem? Boris, môžem? Začne kľudne ty. Okay. Tak áno, ten začiatok bol pre mňa taký kritický, prežil som tam doslova tú klinickú smrť, ako sa hovorí. Aj som to hovoril trénerom, že som na to strašne nasratý, pretože vlastne dostal som tam pušky, ktorý ma posadil na tú zem a vlastne troška som tam zamrzol, nevedel som, či mám ostať na tej zemi a pustiť si ho k sebe, aby som pracoval z dola, alebo sa mám postaviť. Nakoniec som sa rozhodol, že sa postavím, ale postavil som sa úplne pomaly a ešte s rukami dole, kde on využil to vlastne, že mi trafil tie prvé dva háky, čo ma dostali. Dostal som ako bonus ešte koleno, ale tak našťastie som to zviazal a obrátil som to tým vlastne, že som ho chytil takisto na koleno z tajského klinča a potom už to pokračovalo na zemi, kde je vlastne najslabší v mojej režii, a to tvrdý ground and pound. Čo sa týka toho ukončenia, musím si to prezistiť. Neviem ešte, nepýtal som sa na to, ale mám pocit, že už práve Adam nechcel pokračovať, takže prezistím to, ale neviem presnú odpoveď.
vlastne ešte by som doplnil, že počul som tam z rohu vlastne, že jeho tréner mu hovoril, že choď, a on tam niečo kýval hlavou, že nejde, takže... Niečo Osťo mi tu akurát hovoril, že mal niečo s okom, že nevidel na jedno oko, takže možno práve preto. Čiže v podstate zápas David Hošek-Glos bol o ďalší vyzývateľa Dominika Hubmurgera. Je to už 100%? Tak Davidovi sme to slúbili, Dominik s tým počíta, tiež má túto informáciu, takže ja verím tomu, že obidva budú zdraví, budú vo forme a 11.11. v Prahe predvedú hlavný zápas o titul. Ešte ma v podstate zaujíma tá spolupráca, ak trošku ešte odbočím, s tom AM Fighter, bude pokračovať aj do budúcna na území hlavne Českej republiky? Vôbec neviem, o tomto sme sa ešte s Piňom vôbec nebavili, uvidíme, ak toto dopadne. Naozaj sme to zbúchali za 24 hodín, takže ja som išiel deň pred našou tlačovkou do Prahy, tam sme sa s Piňom stretli, povedali sme si, aké boli možnosti, na druhý deň on prišiel do Bratislavy, hodinu pred tlačovkou sme si podali ruku, takže ešte takéto dlhodobé plány nemáme, ale uvidíme, ako to dopadne celý ten turnaj. Myslím, že to je zaujímavý koncept, ľudia na to dobre reagujú, takže ja sa teším. Čiže po prvom turnaji už bude jasnejšie asi. Určite áno, ale my sa nebraníme robiť, budeme robiť aj so zahraničnými organizáciami spoločné eventy, takže myslím si, že je to niečo, čo ľudí zaujíma, baví, takže prečo nie? Jakub Miller, jeden z hlavných rozhodcov, ktorý sa aj stará o rozhodcov pre RFA, už pre médiá dal nejaké vyjadrenie, že sa odmieta zúčastniť eventov, kde nastupí Tadeáš Ružička. Máš nejaké info, ale už ste si to nejako odkomunikovali? Je to Jakubov názor, ja mu ho neberem. Ja Jakuba rešpektujem ako vynikajúceho rozhodcu, supervisora a každý si môže vybrať, kde chce byť, takže akceptujem to. Prešla tam aj nejaká komunikácia medzi vami na túto tému? Jasné, keďže dneska tu bol a zabezpečoval ľudí, tak určite áno, ale hovorím, že ja, každý má možnosť si vyjadriť svoj názor a ja mu ho neberiem. A to sa to dostalo možno do nejakej pozícii, že my Mavara obhajujeme, ale vôbec to tak nie je. On si musí niesť svoje dôsledky za to, my iba hovoríme, že sa budeme pozerať takisto na chalanov, ako sa pozerajú iné organizácie, aké niekde je niečo povolené, tak nevidím dôvod, prečo my, u nás by to malo byť zakázané. Takže to nie je žiadna obhajoba voči nemu, je to skorej to, že sa ideme pristupovať takisto, ako pristupuje ostatná organizácia. Ďakujem ti.